dal seba samého do nebeského roľníctva, musí byť vždy a neprestane bez akejkoľvek starostlivosti o veci tohto sveta, aby keď vstúpi do svojho vnútra, nenašiel tam nič z tohto veku, ani myšlienku zaoberajúcu sa s niečím viditeľným. Pretože keď je slobodný od týchto vecí, bude schopný bez rozptýlenia meditovať nad Božím zákonom vo dne i v noci. Niekedy nie je ľahké porozumieť takmer básnickým obratom, ktorými svätý Izak Sýrsky opisuje duchovné hnutia v duši človeka. Zaiste medzi tieto obraty patrí vydať seba samého do nebeského roľníctva alebo poľnohospodárstva. Nasledujúce riadky však pomáhajú porozumieť jeho myšlienke. Nielen mnísi, ale i každý, kto sa rozhodne nasledovať pána, začína prácu na roli, ktorou je vlastná duša. Zmyslom tejto namáhavej práce je priniesť úrodu hodnú nebeského kráľovstva. Učitelia duchovného života pod touto úrodou majú na mysli čnosti, ktoré pripodobňujú človeka k Ježišovi Kristovi. V ňom sú všetky čnosti v dokonalej miere a preto mnohí asketici mu dávajú meno čnosť. Preto táto práca na raste čnosti pre človeka nemá konca. Neustále raste k novej dokonalosti. Je veľkým pokušením pre ľudí, ktorí žijú vo svete, odmietnúť tieto slova, pretože sa zdajú neuskutočniteľnými mimo kláštorných múrov. Zaiste náš stav a povolanie nemusí dávať také podmienky pre rast v čnostiach, aké sú vytvorené v kláštoroch. A to zaiste Boh od nás ani neočakáva. Ale to neznamená, že sme dispenzovaní od pestovania čnosti a raste vo svetosti, v podmienkach, do ktorých bol vložený náš život. A každý, kto sa s úprimnosťou snaží o tento rast v rámci svojich možností, nadobúda skúsenosť, že v ňom rastie stále väčšia túžba po Bohu a priam prirodzene sa začne vyhýbať veciam, ktoré spôsobujú rozptýlenie a potlačajú naplnenie tejto túžby. Kto sa vydá na túto cestu, po nejakom čase zistí, že jeho život sa zmenil takým podstatným spôsobom, ktorý by sa zdal takmer nepredstaviteľným na začiatku tohto úsilia. Odvolajme pokušeniu a neodmietajme cestu pestovania čnosti. Nebojme sa, že náš stav a povolanie nám nedáva také možnosti, aké vytvára mnížský život. Ak urobíme hoci len malé krôčiky na tejto ceste, Božia milosť nás posilní pre ďalšie a väčšie.